Mám pre teba prekvapenie. Nové auto, plejko, dovolenka. Nie, tá vrtačka, ktorú som tak chcel. Ale tu máš. Dve čiarky? Ja som si aj hovoril, že si trošku pribrala a že si taká podráždená, ale nechcel som ti nič naznačiť. To je COVID test? Super. Čo budeme mať na obed? Bude to dievča, bude to chlapec, budú to dvojčky, kľudne aj štyri. My nemáme postielku, ja idem nejakú zlobiť. Nemáme plienky, počkaj, tu ešte neroč. Budem mať futbalový tým. Ja neviem, či som na takú informáciu pripravený. Fú, tu začína byť teplo. Že je tu teplo? Začína ti byť teplo? Chceš vodu? Môžeš piť vodu? Začína sa krútiť svet, krúti sa svet.